Mali sme vládu spoločnú s ukrajinskou vládou nedávno v Užhorode a chcem povedať, že niečo tušia Ukrajinci, nechcem povedať, čo to je. Niečo tušia, ale sa niečo blíži. Dúfam, že sa blíži nejaký záver tejto nezmyselnej vojny a ja sa domnievam, že aj to, že bol zrušený Ramstein, niečo naznačuje, že pravdepodobne neboli pripravení akceptovať to, čo bol Zelenský pripravený navrhnúť a preto ja sám čakám, s čím príde ukrajinský prezident na radu, pretože bude hosťom rady zajtra a budeme o tejto téme otvorene hovoriť. Rusi získavajú čím ďalej tým viacej územných ziskov na Ukrajine a ak niekto má stále pocit, že to má vojenské riešenie na veľkom omyle, to žiadne vojenské riešenie nemá. Členstvo v Ukrajine znamená tretiu svetovú vojnu. Tak dúfam, že v tomto budeme mať viacerý rozum na Slovensku a že nebudeme podporovať tento nezmyselný nápad. Rešpektujem, že môžu mať ľudia na Ukrajine, ukrajinská reprezentácia záujem byť členom tejto organizácie, ale pre nás, pre Slovensko to znamená vážny problém, preto opakujem ešte raz, my s tým súhlasiť nikdy nebudeme.